už je to týždeň, čo sme mali v našej Yahoo Fantasy League, ktorú som založil pre fanúšikov tohto kanálu Draft. A myslím si, že je správny čas, lebo konečne mám čas, uh, toho to rozobrať, ako to dopadlo a komu sa vydalil prvý týždeň v lige. Hoci sa do ligy prihlásil plný počet 12 účastníkov, draftu sme sa v ten čas, ktorý sme sa mali zúčastnili iba šiesti. Bol som to ja, bol to Krixus, bola tu Eliška, bol to Milan, bol tu David a Košice je tým Patrika. Jednotkou draftu sa stal Connor McDavid, akože určite by sa z ňou stal, aj keby ten tým mal nejaký ľudský manažer. Z druhého miesta som vyberal ja, zobral som si Lona Dreisaitla a potom to išlo podľa toho, kto bol aktuálne najlepší v tých predikciách. David Pasternak bol teda vybraný automaticky ako trojka, ne ten McKinnon ako štvorka. A Krixus, to je môj kamarát, si uh, vybral Meti od Kečaka, čo je za mňa veľmi dobrý pick, keďže Meti od Kečak bude mať veľa bodov, gólov a aj hitov, lebo je to tvrdý hráč, ktorý sa ničo nebojí. Potom následne automaticky zobral Nikita Kučerov a Milan si vybral Ostuna Metiusa, ktorý je vlastne vynikajúci kanonier a túto sezónu asi pridá nejakých viastých blokov a tak, pretože by mal hrávať aj v oslabeniach, aspoň takto tréner deklaroval pred uh, touto sezónou. V 7. miesta išiel uh, Jason Robertson, automaticky Eliška si vybrala Mika Rantanena, čo sa za mňa tiež veľmi dobrý pík, tiež to je hráč, ktorý nazbiera pomerne veľa bodov, slušný počet gólov a je to taký väčší hráč, takže asi bude aj veľa hitov. Uh, automaticky po um, 10. miesta vybraný Dave Thompson a David uh, si vybral Kayla Makara, čo je to na trošku prekvapenie, že tento hráč išiel až ako 11., pretože toľko produktívnych obrancov ako je on, proste nenájdete v lige. A Patrik, ktorý sa mi ešte predtým stiažoval na Discorde, že vyberám 12. čo mám robiť, tak si zobral Igora Šesterkina. Patrik si povedal, že prvý troku, ak si vezme troch najlepších brankárov v re, čiže zobral si v prvom kole Šesterkina, v druhom kole Sorokina a v treťom kole Juseho Sarosa. <laughs> Keďže ja som vedel, čo sa deje, že ako to Patrik ide hrať, pretože on to funguje tak, že ak v prvom kole beriete 12, tak v tom druhom beriete ako prvý, proste poradie sa otočí. Takže mi bolo jasné, že on bude brať golmanov. Uh, David uh, si zobral Andreja Vasilovského, ten sa dva mesiace bude out, ale potom, keď sa vráti, tak bude naozaj nazbierať Davidovi veľa bodov. Eliška, budem hovoriť iba o tých tímoch, ktoré sa priamo zúčastnili draftu, o iných uh, hovoriť uh, nebudem. Eliška videla, že už smizí trá doby golmani, tak automaticky brala J.K. Ettingera. Milan ten siahol tiež po brankárovi. Proste bol také dosť panické, že zase sme všetci začali brať golmanov, tak si zobral Linusa Umal, Ulmarka. Uh, podľa mňa urobil chybu, zobral Michela Ma Marnera, mal zobrať golmana, ako som to urobil ja, ja som si zobral Konora Helebaka. Čiže všetci, všetci, ktorí sme boli online, okrem Kriksusa, sme si zobrali Mich- brankára. V kole ja som vedel, že musím proste to budovať od obrany, tak som zobral aj Foxa, čo je za mňa tiež vysokoproduktívny obranca. Uh, Krixus už asi si uvedomil, že asi urobil trošku chybu, tak hneď uh, Alexandra Georgieva, čo je za mňa veľmi dobrý pick. Georgiev teraz bude prakticky neomezenou jednotkou, ak sa nezraní v kolorede, takže odchýta strašne veľa zápasov. Uh, Milan si tiež bral obrancu, pretože tých produktívnych obrancov tiež nie je toľko veľa, tak si bral Rasmusa Dálina. Eliška trošku naozaj príjem trošku prekvapivý pík, ale ak ten pík vyjde, tak Eliška naozaj môže urobiť veľmi dobrý výsledok v tejto lige, tak si zobrala Conora Bedarda, David si zobral Stevena Stemkosa, čiže akože, neviem, tam trošku sa bojím toho, že Stemkos by sa zranil aj Včera myslím, že raz, no včera v prvom zápase Sezónny proti Nashville tam odchádzal raz z ľadu, to takýto zlomaný, ale doral ho. A Jusse Saroš patrí Patrikovi, ktorý si vlastne zobral v troch kolách, troch golmanov a má asi najsilnejšie obsadený brankársky post. Preto sa pozrieme na jednotlivé týmy a e, začneme začneme normálne ligou tabulkou. E, tie týmy, ktoré proste tam neboli, tam je jasné, že oni proste tam si tí hráči na to dosť vykašľali, takže podľa mňa tie týmy pôjdu dosť dole. Ako vidím, tak uh, ani jeden z nich neurobil žiadnu transakciu, čiže úplne sa na tú ligu vykašľali. Takže sme viac menej šiesti, ktorí to budeme hrať. Z nás šiestich som na tom najhoršie ja. Môžeme <laughs> sa pozrieť na môj tým, a videli si ho tam. Uh, myslím si, že najväčšiu chybu, čo som urobil, je, že som zobral dvojicu Gomanov v Edmontone a oni mi to dosť raz kazia, preto som tak nízko v tej lige, pretože brankárske štatistiky sú hrozné po tej prehre. 1-8 s Venkúrom, kde obidva ja chytali, obidva chytali na hovno. Preto dúfam, že dneska sa to trošku otočí a Edmonton vyhrá. Konra Helebaka som zobral, je o, podľa mňa najlepší dostupný brankár v tom čase, kedy som draftoval. A je to to brankár, ktorý odchytá veľa, veľa zápasov. No, pretože zajtra si aj uh, game started, takže či viac zápasov, tým viac bol dostanem. A zobral som si oboch Lomanov Edmontonu, aj Skinnera, aj Campbella, práve pretože obo nazbierajú veľa tých game starts, takže to malo byť rovno 82. A počítam s tým, že Edmonton nás aspoň urve tak 50 výhier v základnej časti, viac dúfam do prele. Hoci ten prvý zápas pre mňa dopadol moc dobre. Pak tu máme môj tím. V centroch uh, by som pozerám, že mám to štyroch, ale asi Leon Drysettle, proste zobral som najlepšieho hráča, akého som tedy mohol, počítam s tým, že urobí 100, možno 110, 120 bodov, bodaj by, urobil toľko bodov, Elias Lindho. ten tiež podľa mňa urobil a bodov, je to predsa len jeden z tých stavebných kameňov Calgary Flames, takže to má dobrý pick. Zobral som, pojemne, som tej ligy tak nízko, lebo okrem dvoch Golemanov Edmontonu mám aj dvoch hráčov Edmontonu, a Drysettla a Zacha Haimena. Edmonton má zlý vstup do sezóny, prehrali tie tý za tých 1-8 s o som hovoril. Zobral som Marše Solta, to je podľa mňa veľmi dobrý hráč a tieto hry, myslím, že aj dá už nejaké góly. myslím, že sa nejak to aj dá zapnúť, ale to kašleme. Ničuškin, ten, ten, stabilný člen druhej formácie Kolora, takže hľadám niečo uhrá, hrá aj presilovky. silovky. obrane, tam mám, zobral som iba 4 obrancu, nezobral som žiadnu náhradnú obrancu. Tak to takto urobiť, pretože som videl, že bolo strašne veľa voľných útočníkov na konci draftu. Uh, Jacob Chouba, ten uh, toto mám hlavne preto, lebo on nazbiera strašne veľa hitov. Uh, Jake Sanderson je za mňa veľmi dobrý obranca. Takisto aj Jacob Chikran, dvoch mladých obrancov Otavy. Dúfam, že nazberajú veľa bodov a ak to nepôjde, tak proste jedného z nich vymeníme a Aiden Fox to je jasne, že som ho zobral. Alex Tak, tohto hráča mám strašne rád a myslím, že to hráč, ktorý má nábeh na to urobiť 30 gólov. Rovnako aj Dawson Mercer, myslím, že minulý rok aj urobil 30 gólov alebo mal 29 gólov. Pavel Zacha bude zase prvý center Bostonu, lebo nikoho iného lepšieho nemajú, takže bude mať veľa asistencií pre Davida Pastrňáka, ktorý dá veľa gólov. Za mňa myslím, že mám dobrý tým, len tí brankári proste s Campbellom belom pokazili ten štart. Takže preto som na 11. mieste v tabulke. Druhý najhorší zatiaľ na tom aktuálne je Milan, ktorý na 8. mieste. A Milan zatiaľ nemá podľa mňa tiež vôbec zlý tým. Hoci pozerám, že nemá toľko produktívnych obrancov, skôr to hrá na tú tvrdosť, preto tam je Gudas a Larsson. To sú obrancovia, ktorí proste nenazbierajú veľa bodov, ale zase na tie body tam má raz museli dali na Michaela Sergačeva takže chce ísť trošku viac taký balancovaný mod bodov a hitov blokov. Cent na centroch má chla s Matthewsom a ešte Matthew Beniersa, to som veľký fanúšik Matthew Beniersa. Beniers myslím si, že má potenciál urobiť bod na zápas, takže je to dobrý pick. Ešte Vincent Roček, takže Milan si zobral 4 obrancov, štyroch centrov, fúha. To páne nebude moc dobre, keďže máme dosť obmedzený tento pool týchto centrov. Brandon Tanev, to je mať dobrý pík, on myslím, že nazbiera aj dosť golov a on aj tých uh, hitov, ale ako vidíme aktuálne by nemal hrať 1% na šanca, že nezastúpi. Potom tu máme Patrick Line, ten tiež veľa golov, Tarasenko, ten má, uvidíme, uvidíme, akom sa dne otáva, možno nazbiera veľa bodov, možno nie. Čo si všimol, tak uh, má tu pomerne veľa hráčov Sietlu, takže Milan je možno fanúšik Sietlu, napíš do komentárov, či si fanúšik Sietlu alebo nie, lebo tu vidím raz. dva. 3-4 hráčov Sietlu, Bránke, Bránke to má lepšie poskladné ako ja, Marku, Mark Andre Fleury, ale nie som si úplne istý, či, či bude <kým> naozaj jednotkou Minnesota, či už to pojemne nepreberie ten Šved, čo tam je, nespomínam si, ako sa volá. Jonas Johansson, to je dobrý výber na tieto dva mesiace, myslím si, že ho aj zobral na konci draftu, pretože jasne to dva mesiace bude jednotkou Tampy. A prvý zápas proti Nešvilu neodchytal vôbec, ale podľa ja mňa zachytal veľmi dobre. A Linus Ulmark, ten proste nazbíra veľa bodov, ale nechápem, prečo ho nemám v zostave. Eliška, Baranka tým. Eliška je za mňa taký e, čierny kvon. Ukradla mi Teodora, za to som strašne naštvaný. Už som, si dal, že ho bude Teodor môj a ja zrazu ho nejak dva alebo tri piky pre a zobrala mi ho. Díky Eliška. <laughs> Všetko z toho hráči, ktorí budú mať dosť bodov, ale sú aj dobrý trošku tí dozadu. Konor Bedard, tam to bude hoba alebo trop. Zatiaľ má dva zápasy, dva body, takže zatiaľ to vyzerá ten hop. Podľa mňa Bedard ľudia urobí Uh, bod na zápas, takže uh, sa Eliška čoho báť. Ja trošku by som sa povedal Johnnyho Goodrova predsa len Columbus nie je podľa nejaký silný tým, ale to rovnako platí aj pre Patrika Lajného. Ale zase je jasné, že bude lídrom toho Columbusu, takže bude veľa na presilovkách, takže môže nazvať veľa bodov. Brandon Sad. neviem, ten tam asi je skôr uh, pre tie ďalšie štatistiky ako hity a bloky. Martine často to je tiež veľmi dobrý pick, toho som si zobral v ďalších ligách, ktoré hrám takže to musím len Eliške kvitovať. Obranu má celkom slušnú, Quinn Hughes, uh, Morris Sider, Devon Taus a Shea Theodor. Dvaja sú naozaj mega proste produktívne obrancovia, Devon Taus je asi taký skôr aj dopredu, aj dozadu vie zahrať, a takže budeme veľa tých hitov blokov, ako je Shea Theodore. Trevor Zegres, to je tiež hráč, ktorý podľa mňa urobí tých 80 bodov, ale bude mať strašne veľa minusiek, takže to by mohlo trošku Elišku, Eliške zlomiť krk, Brankarov má viac ako slušný, hoď ten Gibson bude dostať veľa golov, NH má podľa mňa aj slabú obranu, do najslabších lepších v líge. na neho veľa strel, takže bude mať celkom slušné GAA a SV, ale tých výťazťov asi veľa nebude mať, ani tých SHOček a šrautov. Ilia Samsonov, mm, no neviem, <laughs> nie som moc presvedčený, ale zase on by mohol, keďže rá v silnom Toronte, tak on by mohol vyvážiť, nebude mať si také GAA a SV, ale zase bude mať veľa game started a vyťastiev. A Jake Ettinger je proste jeden z top brankárov v lige, takže to len kvitujem, že si ho zobrala. Aktuálne v lige je na treťom mieste môj kamarát Krixu. Zdravím ťa, Dominik, do videa. Dúfam, že nevadí, som povedal tvoje meno. Dominik je taký veľmi dobrý v týchto fantasy hrách. On naozaj sa to je to nenalknúť ešte viac ako ja. A hráme ešte jednu ligu. Hráme ju spolu už 3 roky. Teraz sa nám sezónu a z tých troch rokov predošli dvakrát Dominik vyhral, takže je to naozaj veľmi capable hráč. On sa hovoril, že s týmom nie je spokojný, ale to on hovorí proste vždycky. Uh, na centroch tu máme Barkova, Kempeho, fú, a Barkov bude mať veľa bodov, to myslím, že prvý center uh, Floridia hrá s Kejčakom, ale Kempe, neviem, Kempe je až tak druhý center uh, Los Angeles, ale má tu Kečaka, ten proste nazbiera goly, body, asistencie, bla bla bla, hity, všetko. Proste. Pavel Bučnevič, tam neviem čo si myslieť, ja, podľa ja, mňa je to dobrý hráč aj na tie hity a bloky, takže poviem na fajn. Mitchell, má, Mitchell Marner, to som nie veľký fanúšik RL, ale zase treba povať, že je to hráč, ktorý má uh, veľký talent a nazbiera veľa bodov, Matthew Barzal, ten sa zbiera veľa asistenci. Barzal je jeden z takých mojich obľúbenejších hráčov v lige. No ale Dominik, vidím, že máš, brank, že máš obrancu day to day a ty si ho tam nechal na mesto a nepozal si tam Toriho Kruga. Aj, aj, aj. Obrane Darnell Lars, tu by som najradšej, keby že mu no, to nebolo, ale raz je to obranca, ktorý nazbiera veľa tých bodov, pretože bude hrať uh, s McDavidom. Takisto Roman Josi tiež nazbiera veľa bodov. Mackenzie Vigar Alex Petrangel zase pomôžu zbrať hity bloky. Mm, čo sa týka brankárov, brankársky post je za mňa celkom fajn, Georgiev bude na začiatku sezóny, tá nevie sa, že kedy sa vráti Francov, uh, Francouz, takže Alexander Georgiev bude ťahá ten tým na začiatku sezóny. A uh, potom tu máme Filipa Gustafsona, ktorý možno ako vidíte dneska bude chytať proti Torontu, takže podľa mňa to asi bude lepší výber ako marc Andre, Andre Flery. Moc si asi to budú mať tak 50 na 50, ale myslím, že Gustafson bude asi trošku viac chytať. A Tristan Jerry, proste to je jednotka Pittsburghu a uh, podľa mňa je jasné, že bude chytať často. A neviem, že koho vlastne má Pittsburgh ako backup. Pak tu máme David Dazzling Team, to je David, ktorý sa tiež zúčastnil draftu, aj tam bol a dokonca už robil nejaké trady. Zobral AD na Hilla, čo je za mňa veľmi dobrý pick a zbavil sa a zobral ešte Briana McNeba. Ale prečo mi to nechceš načítať? No hurá, Takže máme tu Steven Stemkos, Mark Shifley, Shifley ten si veľa bodov, ale zase hrá v tom Winnipegu, Winnipeg podľa mňa sa nedostane do play-off, je skôr z tej horšej polovici, takže to môže mať za následok, že bude veľa mínusiek, uvidíme. <coughs> Celkovo tu má, podľa mňa aj napríklad Phil Fosberg to je tiež z týmu, ktorý proste nepostupí do play takisto aj Bryden Shen, ale tu sem Reinhardt, ten myslím, že má vždycky veľa aj hitov a bloko. to je dobrý pick, takisto Fosberg bude mať veľa bodov, takže nie sa čo ho Trojtery. Ten hazard mať strašne veľa minusiek, ktorý som mal v minulej lige a body zbieral, ale keď sa poznáte tie minusky, oj, oj, oj. ale zase, Kelma karten ten bude mať veľa plusových bodov, a veľa golov, asistencií, plus minus bude veľmi dobre. No ako si myslí, že aj Braden McNabb. Chris Letang, no uvidíme, či Letang bude ešte stále hrať prvú presilovú hru, myslím si, že nie, myslím, že to so bude hrať Eric Carlson, takže Letangová produkcia pôjde trošku nižšie. Vidím, že už má dvoch hráčoch IR, čo sú znamená, že sú zranení, takže môže dať na listinu IR, je to Alex Martinez a Andrej Svečnikov. Uvidíme, Svečnikov bude plne viac chýbať ako Martinez, ale myslím, že tú obmenu nemá zlú vyskladanú. Uh, je tam ten Kiel ktorý nazbiera veľa bodov a pomôže tam skôr títo hráči, ktorí... Aj len tak nazbiera dosť bodov, ale pomôže tam skôr hráči ako McNab, Shen, ktorí budú mať tie bloky. A mimo Heiskanen, proste, to je za mňa... Myslím si, že hráč, ktorý má potenciál byť taký dobrý ako Kiel a samozrejme je tu aj Niko Híšír. A nemôže dať svečníkov na IR, pretože tam má Andrea Vasilovského. Niko Híšír, ten tiež nás pomerne veľa bodov, je to jasná hviezda New Jersey Devils. Brankerom má myslím, že veľmi dobré riešenie, čo pozerám, Tak je tu Frederick Andersen. ten pokiaľ sa nezraní, taký tam vždycky výborne. Aiden Hill, ten mal dobrý štart do proti sietlu, ten ho zachytal výborne, takže preto asi je tak vysoko. Potom je tu Jacob Markström, ten mal by stále jednotkou Calgary, hoci už uh, je tam aj ten Čech, Daniel Vadaš a hlavne sa so spodu sa tlačí Dustin Wolf, už mu dajte šancu pre Boha. A Andrej Vasilovský, keď si počká dva mesiace, potom môže vyhodiť, teraz by som asi vyhodil Markströma. Uvidíme, za, bude záležo povedať, ako tým na to budú. A bez tak počítam s tým, že keď sa vrátim Vasilovský, za Andersen bude ier. <laughs> Takže za mňa David má veľmi dobrý tým, Uh, možno budú doplácať na tie minusky, ale to nebude tak hrozné. Na čele podľa mňa absolútne neprekvapivo, keďže vyhral všetky dobrých brankárov a mňa zároveň poslal nejaký žiadosť o trej, ktorý som zatiaľ ešte nepozeral. <laughs> je tým Košice, Košice, ktorý je od Patrika a ten dneska nedal žiadneho centra, hoci hrá Anže Kopitar, Patio napravdu, ale vlastne nie. Podľa mňa to je veľmi dobrá taktika, pretože asi sa boli, že Anže Kopitar bude mať veľa minusek. Patrik je ja to myslím, že trošku skúsenejší hráč v tomto ako my, takže asi by som taký favorit ligy musím začať tými golmanmi, proste Jusef Saros, uh, Igor Šestierkin, Ilia Sorokin, proste má dvoch z troch najlepších brankárov ligy a myslím, že Saros určite patrí medzi top 10. -ku. To je proste za mňa post brankárov a proste výhraty. A nukal mi Saros, ale uvidím, čo vezmem. <laughs> uh, Brent Barnes, Andrzej Kopitar, Tyler Toffoli, Přeskúm, má celkom dobrých hráčov, Jani Hankampa, no, neviem, uvidíme teraz, ale ten možno nás veľa hitov, to bude nás ja, ja zabral si kvôli hitom, nie? Napíš do komentáru, Paťo, prečo si zobral Hakam to, bral halkamp, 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 to nejaká. Uh, máme tu Malkina, ten dneska zase o 4 body krucinál, takže Paťo do piče, ak si to vedel. <laughs> Kuzmenko Panarin, proste dvojica Rusakov na ľavom krídle. Pak tu máme Drake Batterson, ten podľa mňa bude mať teraz takú breakout sezónu, možno za strašne veľa bodov. Ten bod na zápas myslím, že môže urobiť. Na ošom prípade tak 70 bodov, ak sa nezraní. JT Miller, a no, ten myslím, že zbiera aj hodne hitov, ne, myslím. A v obrane tam je teda okrem toho Berta Baranca, ktorý nazbiera veľa bodov, je tam Morgan Riley, Kander Miller a Viktor Hedman. Všetko sú to skôr takí obrancovia, že ktorí budú mať tak vyvážené tie góly a tie bloky. Uh, a ničom nebudú nejak výrazne excelovať, ale všetko dajú tak vyrovnanie, takže nebude v ničom uh, patriť, čo sa týka obrany strácať. Takže ešte raz si dáme posledný pohľad na tabuľku, kde som ja na 11. mieste a snažím sa ho nájsť na full standing. Máme sa pozrieť, čo som najhorší. Goli. O, gol som celkom dobrý. Asistencie. Na 11. Mi. no Tam je niečo hrozné, tie teda asistencie. Ale vidím, že Kriksu z s je na tom horšie. Plus minus, Dobre, tam som v strede. play points, tam som dosť dole. SOG tiež celkom dole. Hity. Ja som čakal, že by na tom lepšie. Bloky, á, výborne je blokov. Ja som aj to vyberal, tých blokov, ale ako pozrám, že mám iba jeden blok viac ako Milan. <laughs> Game started, už má 12. Už má za 4 dní, už má 12 zápasov. Fúha, ten je 12, 12 bodov za to má. Má 4 zápasy, ja mám zatiaľ jeden. Aha, ja som mal Skinnera, on za, začal asi Campbell, už neviem. Uh, výťazstva, <laughs> tam som zatiaľ bez výťazstva, No a shoutouty, to niekto shout A pozerám, že Krixus už má dva shoutouty a Košice Košice jeden. Takže podľa mňa ďal favoriti sú najviac podľa mňa Košice Košice a Krixus. A myslím, že tá Eliška proste má ešte potenciál byť taký čierny kon súťaže. Ja si myslím, že som úplne v prdeli, ale stále nebudem mňa robiť nejaké výraznejšie zárezy do kadra. Budem veriť v to, že sa šťastne tam na moju stranu, preto mám 4 hráčov Edmontonu, kruci, no to musím sa nejak ukázať. No a ja vám ďakujem za pozornosť a deň, či toto video budem strihať, ak nie, tak pardon. A ak ste tu nový, tak nechaj like a možno si budúci rok zaraz s nami. Čau.